Ďakujeme pekne, je to úplne fantastický pocit, lebo Slovensku sa to nestáva každé majstrovstvá, čiže sme veľmi radi za tento úspech a musíme to oslaviť. Tak určite začneme niečím tu v Kanade a potom budeme pokračovať u nás na Slovensku. Tak ešte pred majstrovstvami sveta sme hrali dva prípravné zápasy, v ktorých sme obidva vyhrali, čiže to nás tak nakoplo, že máme tú sílu v tom našom týme a potom v tej našej skupine sme uhrali celkom dobré výsledky. Dve zápasy sme vyhrali, dve prehrali, čiže hovorím, potom sme postúpili cez tých Čechov a tá Kanada bola fakt taký super, že sa proti ním veľmi ťažko hralo, ale sme radi za to tretie miesto veľmi. No jasné, bude určite dobrá oslava, my si to užili tento zápas a dali sme do toho srdiečko a bronz je zaslúžená odmena podľa mňa za začiatku celú prácu na tomto turnaji, ako sme hrali ako kolektív a teraz si to samozrejme užijeme a bude to veľmi dobrá oslava, lebo s chalami sme poslednýkrát tu pokope a ideme si to patrične užiť. Tak hlavný faktor bol skvelý chytajúci Denis Godla, lebo ten nás podržal hlavne v zápase s Fínskom. To nám úplne zmenil situáciu do štvrťfinále a stále nadržal nad vodou, chytal neskutočne dobre a to bolo, a základom bola tiež dobrá defenzívna, lebo sme blokovali streliny a trošku sme mu uľahčovali tú prácu a on nás hlavne v tých rozhodujúcich momentoch podržal a za tomu treba veľmi poďakovať a on je ten základný pilier nášho úspechu. No, išli sme tu s malou dušičkou, sme si aj hovorili, že my máme základný zápas s Nemeckom, to bol štvrtý zápas a na ten zápas sa ideme len dozohrať a pripraviť sa na ten zápas a vyšli na zápas s Fínskom a to nám hrozne dalo na sebavedomie, že môžeme hrať s inými supermi a potom sme porazili Nemcov a v štvrťfinále sme narazili na Čechov a tam nás podržal tiež Denis a to sme ubranili nejako. Poviem vám tak, že my sme nehrali zle na tomto turnaji, ale je pravda, že sme sa väčšinou zamerali na defenzívu a ja som dneska chlapcom povedal, pokiaľ chceme medailu, my musíme dať 3 góly. 2 až 3 góly, pretože vieme, že sme 4-5 nedostaneme od nich. A to sa nám podarilo hneď za začiatku a to bolo dôležité, že my sme dali prvý gól. To ich strašne tých chalanov pozbudilo. Že dali na 2-2 a tá kvalita tam je na tej švédskej strane. Samozrejme potom rozhodla presilovka, kde sa nám to podarilo dať na 3-2 a myslím si, že to bol zlom zápasu a vlastne zisk tých bronzových medailí. Ja som ako tréner veľmi spokojný. Mám český titul, mám slovenský titul, mám majstra sveta, všetky 3 medaile už, síce bronz je s mládežníkmi. Ja som spokojný, no, len aby zdravie slúžilo a hokej, jak sa hovorí, mi prinašla radosť, pretože každý tréner vám povie, že šedivieme, hej, máme infarty a ja by som chcel ešte chvíľku vydržať pri tom hokeji a preto som pri mládežníckom, lebo naozaj ma to baví a má to nejaký aj